Prosím ťa, teraz mi otvoríš dvere, prosím ťa. Počúvajte, toto je prvýkrát, čo mi je Pascual sympatický. A ty si myslíš, že to urobil kvôli nám? Nie, urobil to preto, aby nahneval toho hlupáka Estebana. Ale aj tak bolo to celkom príjemné. Ahoj, Maurice. Počkať. Čo sa deje, dievčatá? Vidíš? Nejdeš sa rozlúčiť so svojím frajerom? Nie, to nie. No, je mi to jedno, je mi ukradnutý. Roberta! Čo sa deje? Prečo si ešte neodišiel? Čaká si na mňa? Nie, čo si? Ja len... Čo? Iba som ti chcel popriať krásne Vianoce. Šťastná a veselá, Diego. Šťastná a veselá. Šťastná a veselá. Už idem! Zázračné deti. Enrique. Ahoj. Ahoj. Myslela som, že si už odišiel. Nie, ešte som dokončoval nejaké veci, čo tu na mňa čakali. No jasné. A s kým budeš večerať? Sám. Sám. S nejakými kamarátmi, z detstva. Rozmýšľala som. Myslela som na to, že by som ťa pozvala na večeru k nám. Ale myslím, že... Ty, Pascual, a ja? To by asi nebolo dobre však. My sme neurobili nič zlé. Nie. Dobre, ale maj tak pekné sviatky a zabav sa s priateľmi. Šťastná a veselá. Galia, to... Ma ani neobjímeš? Odlož to. Zašpinila som ťa. Akože nie. A keby ste mi to povedali skôr, mohol som za vami priletieť do New Yorku. Nie, už nie. Na čo? Dúfam, že ty a mama sa zabavíte, ako vždy. Bezo mňa. Áno, neboj sa, hoci. Zavolám strýkovi Lorenzovi. On na mňa bude mať určite čas. Neobávaj sa. Mám vlastné peniaze. Šťastná a veselá. Joaquín, synak, som rád, že som ťa našiel. Prišiel som ťa pozvať na štedrovečernú večeru k nám domov. To žiaľ nebude možné, práve som išiel volať môjmu strýkovi Lorenzovi. To nemusíš práve, teraz som s ním hovoril. Povedal mi, že má veľmi dôležitú večeru a nemôže na nej chýbať. Požiadal ma, aby som ťa pozval na večeru k nám domov. Nenevajte sa, ale nemám nejako chuť.
Dobre. Ale v každom prípade my budeme doma, Joaquín. Roberta, si istá, že sa musíme takto prezliekať? Moja mama je počas Vianoc excentrická, povedala som vám to, tak tuto máte. Ale veď je to paráda. Paráda? Toto je príšerné. Ale nie, počkaj chvíľočku, chýba ešte show. Show? Už ste pripravení, mládež? Dobrý večer. Čo sa deje, synak? Prečo toľko meškáš? Lúčil som sa s Robertou. Ahoj, mami. Diegi, to ani si nevieš predstaviť, ako sa teším, že chodíš s tým dievčaťom. Mohol si ju pozvať na večeru. Nie, Zlatko. Prečo by ju mal pozývať na večeru, prosím ťa? Súhlasím s tým, aby Diego chodil s tým dievčaťom. Ale nechcem, aby to bolo niečo formálne. Len nech sa Diego zabáva. Bundy, nalej nám trochu vína. Len aby si vedel, už som hovoril tomu dievčaťu, nech jej ani nenapadne urobiť nejakú hlúposť, aby ťa dostala. Ako napríklad určite budeš so mnou súhlasiť, aby zostala tehotná. No, veľmi dobre poznám také dievčatá. Prečo si jej to hovoril, otec? Prečo musíš vždy všetko pokaziť? Všetko! Ocko. Ocko, musím ti niečo povedať. Môžeš ma chvíľu počúvať. Ide o to, že to možno nebude dobrá správa a nechcem... Syn môj, syn. Nič. Čo by si urobil? By mi nemohol ublížiť. Vďaka, ocko. Počúvaj ma. Chcem ti iba povedať, že... Ocko! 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 Nie! Ocko, nie! Nie, ocko! Pomoc! Poďte niekto sem! Pomoc! Ocko! Dobre, mládež, ešte predtým, než budeme večerať, medzinárodná hviezda Alma Rejová má pre vás vianočné hudobné prekvapenie. Dámy a páni, privítajte Almu Rejovú! Potlesk!